Máme tu ďalší deň, piatok. Plus 35. Ideme na Malý Dunaj pozrieť. Na tomto mieste sme ešte neboli, čiže zase ďalšie miesto, čo ideme skúsiť, tak uvidíme. Uvidíme, ako bude, jak sa bude dariť. Troška sa nám aj ochladiť, začať troška pofukovať vietor, takže bude, vieme, mať troška lepšie počasie, než bolo cez týždeň, takže sa celkom tešíme. Uvidíme, nejaké nastrahovky máme zo sebou rôzne. Ideme tak, že zase ja Suncové, Katka s Kristianom Kaprové, takže poskúšame všetko, čo sa bude dať. Cesta nás čaká teraz hodinka a pol, takže ešte sa povozíme chvíľku na aute. Pomaličky vybalujeme, rozkladáme veci. Kristian tu ešte zapichuje parožky, ja som zatiaľ stihol napúkať čo. Idem popozerať, aké sú tu hĺbky. Teplo riadne, voda má 28,5 stupňa, takže je teplo dosť. Príroda nádherná. Podľa toho, čo sme mali z minulosti, čo sme si presonárovali, len tak načelne prebehli, tak volade by tu malo byť 4,5 metra. Aspoň v tomto úseku, čo poznáme, je to zhruba najhoršia voda tuto v okolí, čo sme našli, tak idem si to overiť, či sme fakt trafili na to správne miesto, čo sme si kedysi presonárovali, takže idem hľadať. Vyvezené to máme, jednu máme zatiaľ hore na trhačku, na hladinovku. Tá voda fakt už nie je tých 4 metre, jak tu bolo, keď sme tu boli minule, skrz toho, že je dosť veľké sucho, tak hladina klesla po skoro vyššie metra, takže máme tu len 3 metre vody a zatiaľ máme jednu tam, druhú idem dať nižšie na podvodek, tak uvidíme, jak bude. No! Začali sme si už hovoriť, že pomaličky rozbalíme všetky veci a pôjdeme už tak oddychovať troška. Začal som stan rozbalovať a začal takto fúkať silno vietor. A taký až dosť nárazový. Troška sa aj zatiahla obloha. Tak uvidíme, čo z toho bude. Možno, že prídu nejaké búrky z tepla. Ale taký silný vietor fúka, že tuto hore, čo mám aj na strahovku, čo som ho mal tesne pod hladinou, tak veľmi tak silno dvíha konare, že veľmi som chvíľami až na strahovku videli, ako dvíhalo. Takže dúfam, že už taký silný nárazový fúkať nebude, lebo máme tu aj kopec vysokánskych stromov a starých topolov nad sebou. Tak dúfam, že z toho nebude na hovno počasičko. Keby popršalo, nám to nevadí, ale keď takto silno fúka vietor, tak to má grády, no. Uvidíme, ideme to chystať pomaly. Tak máme polovicu ďalšieho dňa. Na Malom Dunaji. Bez záberu vôbec nič, celá noc fúkal strašne silný vietor. Takže hľadáme, vymýšľame nové miesta, že čo je ako spraviť inak. Hladina je fakt klesnutá o vyššie metra, čo je vidieť možno, že aj na tých brehoch. Takže úplne sme celkovo bez záberu, ryba vôbec nebere, voda 28, 27,5 stupňa. Takže uvidíme. Dneska večer má prestať takto silno fúkať vietor, tak možno, že sa nám volá čo troška potom ešte zadarí, keď sa to ukludní. A
Zatiaľ však tak nie je, takže uvidíme, no okolo 10. sa to má ukludiť na nejakých 15-20 km za hodinu, takže snáď sa to tým zmení troška. Ideme dať na nocu 4 udice na slnca, 2 kaprové sťahujem, aby sme tie šance troška zvýšili, tak uvidíme, jak bude. Tých mojich flakačov. Tam je Katka. Brat je ten ho náhač vedľa. V každom prípade uvidíme, či nám to pomôže uľačať. Aktivita úplne nulová je na kaprové udice cez deň, takže asi stiahneme a aj pôjdeme si oddychnúť na večer. Tak máme nedeľu, obed asi zhruba, spali sme do nejakej 10. Bolo to úplne celé bez záberu, takže neviem fakt, či to je spôsobené tou zniženou hladinou vody alebo teplotou, jaká bola, keďže voda mala skoro 28 stupňov, netušíme, takže aspoň sme si troška zase pospali, oddychli. Upratali sme si, pobalili to vreco smeti, čo tu ten pán, alebo tí páni pred nami nechali, toto žiaľ Bohu zostáva, keďže my máme auto úplne nafulované po strechu. My sme sa mestili len do tohto jedného vreca so smetím, takže žiaľ Bohu, zobrali by sme, nemáme miesto. Takže ideme ešte na raňajky volať asi cestou, alebo na obed, možno do McDonaldu. Na budúci týždeň máme sviatok, v útorok jeden deň, tak možno, že na jednu noc pôjdeme niekde pozrieť prívodu. Ešte si premyslíme, čo kde. Takže tak, pomaličky zdalíme a vyrazíme. Tak, čau, malý Dunaj. Domov sme sa ešte s Katkou pozrieť nižšie, vlastne tam, kde sme, čo sme si vlastne sonarovali asi fakt tento rok v januári. Tuto sme schádzali v tomto mieste s člnom. Voda je tu no minimálne o 2-3 metre nižšia je tu hladina, takže už sa nečudujem, prečo aj hen tam hore je taká spustená hladina. Dajte je vidieť, toto všetko bolo zaplavené. To si pamäť, čo sme tu boli vtedy, tá je to sme už ani v podstate bez čoho. Takže Slovač klasicky si tu chodia grilovať a nehávajú tu všade odpadky. Je naproti nábrehu vidieť, vlade, tuto bola hladina predtým a vidíte, kde je teraz, čiže 2-3 metre je fakt spustená hladina. Čo je to? To je kurňa. Toto je ešte jeden pohľad na vodu z mosta. Môžeme prejsť? Toto je opačná strana, akurát tam had pláva vo vode, neviem, či ho bude vidieť. Vidíš ho, Kristián? No. Háda vo vode.
No a toto, čo si pamätám, bolo celé zaplavené, aj tá pravá strana, tam sme sa vozili na člne, teraz všetko hole. Aj cestou domov sme sa ešte zastavili pozrieť jedno miesto, aby sme necestovali zbytočne kvôli tomu jednej noci. Voľať je ďaleko, jak je malý Dunaj, takže len niečo sme si pobliž boli vyhliadnúť na rieke, tak uvidíme, aké bude počasie. Tak, v podstate zajtra, čo je pondelok, hneď po robote vyrážam. Tak víkend sa nás skončil, tak sa zase vidíme potom pri ďalšom videu.